Prajem si krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň, kurátko. Práve ste si zapli najnovší diel Street Foodu. Chodte si zebrať niečo dobre na jedzenie, aby ste neslintali jak psi, baskervilsky takzvaný, lebo dneska ideme do... To je cigareta. Nikdy som nemal lepšiu. Dneska ideme na Maďaros. Maďaros, orsádu. Yeah, more Maďaros. Prekladač máme v telefóne, no, aj na telefóne. Voláme Jadranku. Ja si myslím, že sa tam môžeme vybrať a ideme kúknuť Dunajskú stredu, jedte. Tento lístok je tak nový, že som možno tretí, čo ho číta. Toto pozerám. Na toto. Na ten chvost. Je to výborné? Akože nepochybujem o tom. Ja by som išiel do toho. Ďakujem veľmi pekne. Ešte si tu jeden necháme. Máme tu pirečko, máme tu omáčku. Dosť riedku. Ó, ale tá je silná. Tu máme kosti. Pozri sa, takto vyzerá chvost. To maso sa normálne, že rozpadáva okolo neho. Pozri sa, to pekne stiahneš. A toto môžeš hodziť psovi k vedľajšiemu stolu. Alebo to môžeš podsmúkať, to je také gudlíček. No idem na to pirečko. Každopádne porcie cez celý tán je dobré, ne? To počneš, bam. Pirečko je veľmi jemné. Čakal som, že tam bude hrúdka podľa tejto strany, ale nie. Hrúbka? Hrúbka, hej, že sa pomýlili, keď písali. Odchod, to je čistá koule. Kámo, toto je veľmi dobré pirečko. Toto je úplne ideál. Ukáž to maso. Blaško, to akože tu nebarí. Maso, mimo toho, že je na blato, proste, že brutál uvarené, krehké. Je veľmi dobré ochutenie. Ochutenie, ochutené. Cítim výrazne koreňovú zeleninu, cítim taký ten vínový doťuk. Ja to mám rád, presne, líčka, burgundská, toto všetko je tá obnož týchto jedál. Tá šťava podľa mňa by mohla byť trošičku taká, že viacej hustejšia, ale vôbec to takto nevadí. Ešte by som si k tomu ešte dal chleba, aby som to mohol proste, že vyjedať. Pirečko, brutálne. Akože hladučké, dobre dosolené. Čakal som, že to pire bude menej slané a že tá omáčka to bude dosolovať. A tá omáčka je taká viacej prírodnejšia. To pire je akože dosť dobre dosolené. Kámo, za mňa topka. Toto je proste to, čo by som si chcel dať na obed. A možno aj na večeru. Dávame nálepku. Čiže ako hodnotíš začiatok v Dunajskej strede? Brutál. Toto je to najlepšie, kde sme akože? Nie, nie. Či? Ideme ešte do oveľa lepšieho. Tak akože keď sme začali takto a ideme do lepších. Poďme ju dať. Dobre. Ideme ďalej. Čo tu máte najlepšie? Fuhu, veľmi ťažká otázka. Mesačne striedame jedlo a... Každý mesiac máte iné? Bomba. Odfotíme, vyskúšame, čašníci, kuchári, prídu, vyskúšame a sme skúšali, takže vlastnú skúsenosť mám, viem povedať, že zázvorovo mrkové risotto s tou bravčovou panenkou je vynikajúce, ale poďme do toho. Ja osobne nemám až tak rád kuracie meso, ale ale máme tuto tú roladu pečenou slaninou zúdenú. Aj to vyzerá dobre. Tak dáme to zázvorovo mrkové risotto. Dobre. S tou bravčovou panenkou. Nie, bravčovou panenkou. Dobre, tak to dáme. Znamená to akože vyzerá geniálne. Strašne sa mi ľúbi toto. To sú, nevieš, jak mrkvy v trojobale. To som ešte nevidel. Ukáže, ja to idem hneď do toho. Sú tam krásne plátky parmezánu. Geniálne, kámo. Áno. Hneď. Rýža je al dente. Cíti to mrkvová chuť. Zázvor tam cítim. Ale tak iba jemnúnko. Čiže je to také fresh, skoro jak nejaká bylinka. Kúkaj, masko. Hovoril, že ho roba trošičku tu menej dopečené. Mne sa zdá, že je dosť dopečené. Keby bolo vácej, už by bolo suché. Toto je akurát úplne presne. Tak som tam hovoril, že tam je to dobré. Toto je neže level, ale že niekoľko levelov ešte akože vyššie. Čo mám ukáštovať tú mrkvu? Blanširovaná mrkva, tom vypražené do trojobalu. Že tvorí to taký dojem taký hranolky. Čo sa týka chuti toho risotta, nedá sa absolútne nič vytknúť, lebo začne švahnať a veľmi pomaličky sa ti rozvíja mrkvová chuť, doplnená, ale nie je to síta chuť zázvoru. Je to taký dojazd, že nie je to tá šiplavosť. Je tam len tá taká bylinková čiastka z tej chuti toho zázvoru. Čo sa týka mesa, absolútne bezkonkurenčne šťavnaté, s jemnou kôrkou. Risotto není samé o sebe až tak slané, ale je to pochopiteľné, lebo je to zasypané s parmezánovými hoblinami, ktoré sú slané, ale je tam veľmi slaná omáčka, taká tá, jak demiglas. Akože za mňa toto je to jedlo, čo som jedol dneska. Keď pôjdem do Dunajskej, tak pôjdem sem jesť. A pritom, kde sa to nachádza? My na štadióne kúkame nejaký tréning. Kamo, tu vada frajeri. Čo tam aj vyfocené na tom listku? Čo sa týka tej reštaurácie, tak hneď ak dojdeš, tak ťa udre proste taká príjemná, taká domácka vôňa. Taká pohodová. Vieš, že ťa to dá do kľudu a proste si v takom veľmi čistom, príjemnom prostredí, ktoré je dobre doštajlované. A podľa mňa toto je akože dosť na úrovni na to, že sedzíme proste že na onom, na štadióne. My máme na štadióne cigánsku a pivo. To sa nechytá na to, čo je toto. Toto je akože vysoká úroveň. Mne to prípada, keby sme boli v inom štáte. Neže v Dunajskej strede. Ideme dať nálepku? Musíme dať nálepku. A ideme ďalej? Á, musíme ísť ďalej. No, ideme ešte vyššej.
Váš názor by sme chceli vedieť. Tak hlavné jedlo, burger. Mimo hamburgera. Ja nemám rád hamburger. Niečo také hlavné, iné. Kurecí soté, príklad, alebo sečuanskú kačku s grilovanou zeleninou alebo sviatinou. Tá kačka aj mne padla veľmi do oka. To sa hodí tu? To je sečuanské, to je také čínske, viac menej. Akože dobre, zaujímavé. A čo tu máte, že najviac? Ľudia chodia najviac na hamburger? Alebo také, že mravčová panenka. To je to, že ja neviem, preto som chcel vedieť váš názor. Čo si mám dať? Buď tú panenku, alebo tú kačku. Tak ideme do tej kačice, panenku sme mali pred chvíľou. Máme tú kačicu, jedenkrát dostačí. Pozeral som aj na toto, ale ani raz to nepovedala. Čiže neverím tomu, že by to bolo také dobré. Čiže neviem, ten paprikáš je jaký? Je to dobrý, to je trošku taký maďarský. No však to chceme. No hej, no, tak dáme ten paprikáš. Vojím to brutálne, kámo. Žemla. Čiže žemla, knedla, žemla, vedla. Žemlová knedla je opečená z bokov. To znamená, že ti to tvorí taký topinkový dojem. Akože není na tuku opečená, ale je taká suchá. Príde mi suchá. Není. No není dochutená. Je taká plána. Lebo ja tým, jak to degustujem, čím viacej to jem, tak tým viac o tom vie. Tak na prvý pohľad proste, že sa si niekto nezná, ale keď sa s ním vlastne viacej spoznávaš, tak zistíš, že to není až taký jak ty. Napríklad. Ja som povedal moje prvé dojmy. Na prvý dojem to vypadá jak z časopisu. Na to, že to je niečo z knedlu, tak je tam podľa mňa málo šťavy. Je to veľmi hutné, že je tam veľa mesa, ale málo tej ako keby kvázi tej omáčky k tej knedle. Tým pádom to vytvára taký suchší dojem. Toto by som tomu vytkol. Knedla by mohla byť podľa mňa viacej dochutená. Je taká mdlá. Cíti tam trošičku nejakých takých čerstvých bylinek, ale potom tam je taká vláčna žemla, ale to je tak všetko. Čo sa týka toho mesa a toho dochutenia toho mesa, to je topka. Meso je uvarené akože niektoré miestami až na blato, to sa mi nepáči. Bojmi, koľko to majú uvarené, je to vychutené k dokonalosti. To slané, trošičku násladlé od nejakého piva alebo od nejakého vína, také nakyselkavé. Dobre doslané, si to tam cítiť, tú rozvarenú zeleninu. Ale vidíš, že povedal som tam akože nejaké nedostatky, že ktoré by som vedel. Napríklad pri predchádzajúcej reštaurácii mi nenapadlo ani jeden. Bolo sú také jemné detaily, ktoré robia z toho, že z dobrého vyhrotené. Nikomu, kto by došiel akože na guláš s knedlom, to neuškodí. Nikto nebude mať nejaké výhrady. Ja mám výhrady tieto. To sú čisto len také tie moje názory. A vlastne v týchto videách všetkých je len môj názor. Že vy sa s tým môžete a nemusíte stotožniť. Nie, prvýkrát. Akože som ohromený. Máme lokálnu kuchyňu s lokálnymi ingredienciami, pojaciujeme vlastne ako aj gastronomicky sa približujeme z tých vlastne starých tradičných jedál. Čiže tradičná maďarská kuchyňa to je? No to dačia. Dobre, čo tu máte najlepšie? Najlepšie pre každého niečo iné. Pre vás je čo? Ja by som odporúčil tieto kroketky ako predjedlo. Je to veľce ľahké jedielko. Tá ryba necítiť až tak veľmi. Je to taký dobrý začiatok. Dobre, tie krokety si dáme, to sme vám prehovorili. Dobre. Dáme si jedny tie krokety a jedno hlavné jedlo. A by som vám odporúčil takú klasiku, že perchiat. Ale je to z bíčích zlyžiac a... Ja by som išiel do toho. Poďme do toho. A obo ešte hlavné jedlo máme aj vlastne jednu ponuku. Tieto lička by som odporúčil. Máme totiž vlastnú mesovýrobu. Lebo si vieme vyžiadať vlastne pustí mesa, ktoré pre nás je potrebné vlastne. Chápem. Tak dajme tie líčka. Však akože líčka sú brutálne. Najradšej mám slepače líčka. To je ťažko, ale... A nie slivka, to slivka. Hej. Také lícate. Narkotiky, amfatravka, ikvašiky, procentové wiki. Toto. Paštek. Vlastne som sa pomal. To je nádierka o škôr. Hej, kámo, jaký chleba? Jak od matery tvoje? Kúkaj, aký nož mi dali. S týmto nožem bojujú tulene. Medzi sebou. O čo? O automaty. O, tam je niečo, tam je nastruhané na vrchu. Aha. Sem vedel. Táto natierka je veľmi hebká. Veľmi málo to solená. Menšie kúsky. A kyselého ohárka. Je taká tušia. Pozri sa tie maličké kúsočky toho ohárka. Je trošku inšia, ako keď ju robím doma. Ale je veľmi hebká. Strašne cením tú hebkosť. Znova by som sa chcel pustiť do tohto chlebíku. Veľmi jemne a veľmi nepozorovane. Aha.
vyzerá to veľmi pekne, podľa mňa, ne? A šľaj tieto zdechy. Chcem ísť do tohto, pozri sa, čo z toho vybehne. To je akože chvíle? Ne, to je akože zemiak. Aha. Akože tie kúsky, tie ryby sú tam, to vidíš, ne? Je to zmiešaná taká hmota s maličkými kúskami toho údeného pstruha. Ale není vôbec cítiť zreteľné, že nejaká ryba cakuť. A není je tam veľa, je tam možno tak 5 až 10% tej hmoty tvorí tá ryba. Je to ako keby jemné pyré. Veľmi dobre vychutené. Čo sa týka tejto omačky, jak majonéza so syriačou. Sladko, kyslá, veľmi jemná, papriková, ale majonézová. Čiže vlastne, jak keby sme si dali krokety s tatarkou, ale proste, že je to vyhrotené. Veľmi dobre. Inak je to veľmi také čisté, také fresh, na to, že to je vypražené, tak to vôbec není zaťažujúce. Toto je podľa mňa najlepší zvuk. A ešte keď babke pípne dochodek. Milujem chodziť na automaty za dochodek. Za dochodek ešte radšej mám, jak za matersku. Ja som do šúka odhrňal ten zdech, čo je naokolo na ten nahádzaný, ale kamo, on k tomu chuťovo patrí. Už som si dal tretí zdech do huby, len tak, a ten zdech má každý svoju chuť, čiže oni to dochucujú mikrogrínami a bylinkami. To keď toto zistíš, že niekde zrovna tak... Už nemáš čo. Pýtali sme sa čašníka, že ako často sa mení menu v tejto reštaurácii. Menia ho to veľké menu každého pol roka. Ale toto denné menu, alebo tú dennú ponuku menia každé 2 dní. Zavedeli sme dosť na to, že prečo 2 dní a dozvedeli sme sa, že vlastne preto, lebo všetky tie súroviny majú zo svojich zdrojov. Čiže majú každé 2 dní iné tie zdroje. No a prvýkrát vidím vypražanú lička. Máme k tomu takú menšiu porciu nejakého šalatíku. Tak hovoril, že to je vlastne také kvázi ako keby nedelné jedlo tu najších, kto chcel. Tak toto tu svárnili. Že chápem, lička pire chápem. Ale vypražané? To som ešte nejedol. Ideme na to, oni musia byť si uvidovaní, lebo... No jasné, pozri. Proste, že u babky ideš nedelnú na rizek, na pire. Ale nie z karečka, ale z ličok. Jasné, kámo, toto je topka. Čiže úplne. Alebo... Je to klasika, je to urobené inak. To je to, jak to máme rád. Vidíš to? Aké to je hrubé. Skoro až taký cestičkový dojem z toho je. Je to kvôli tomu, že to líčko, keď je vysúvidované, to ono je šťavnaté. Ono pustí do toho trojobalu šťavu, a čiže sa nevysúší ten trojobal. Je taký veľmi čvahňavý. Čo sa týka jemnosti pire, akože je to taká hútná pena. Veľmi dobré. Veľmi dobre dosolené. Poznáš, že ten kuchár má to oko na to, lebo ty keď chceš už dosoliť, že pire, že uvaríš zemaky bez soli, už ho nedosolíš. Nikdy. Bude to ako keby presolené, toto je presne. A keby bolo trošku viac, tak je zle, keby bolo menej, tak už není tak dobré. Toto je úplne presne. Je až to taký tortový dojem. Keď si dáš toto s týmto, tak sa naozaj, že objavíš vo svojej mysli a oni. Vratatuj, víš ten kritik. Čo sa týka toho šalatiku, bezkonkurenčne namiešané, sladké, slané, kyselé. Všetky štruktúry, veľmi fresh dojem, veľmi dobre doplňa tú hutnú konzistenciu toho rysku. Spíre. Šalatík je aj s naloženou zeleninou. Som veľakrát spomínal, že keď niekde je nedochutený šalát, ani tam nechod. Lítočné. Toto, ja od samého začiatku až po samý konec úplne, že excelentné. Toto, tento zdech, tak tlesklý, to je vypražené. Čo to je? Medvedí cesnak. Akože je to ozdoba, ale je to veľmi funkčná ozdoba. Je to bezkonkurenčné asi. Neboli sme dneska v lepšom. Okoštovali sme 4 reštaurácie v Dunajskej strede. Myslím si, že okrem jednej reštaurácie všetky tieto reštaurácie boli vyhrocené. Čiže na posledné miesto dávam tú reštauráciu v ten výklenku. Plac? Jakože za plac. Je to tam akože vytvorené pre mladých jak pivareň alebo čajovna alebo taká varianta toho, keď sa chceš proste vytrčiť do akvárka. To jedlo není zlé, ale není vyhrotené. Dávam im 5 bodov. Slovom 5. Plať. Ako ďalšiu by som chcel vyzdvihnúť reštauráciu, ktorej sme boli úplne prvej. New Yorku. Mali sme tam ten chvost, 7 bodov. Veľmi dobre vychytaná prevádzka. Hoci aké detaily ma tam zaujali. Obsluha taká bežná. 7 bodov, naozaj. Slovom 7, tým pádom mi zostavujú ešte 2. Ne? Park Bistro bolo geniálne. Voňavé prostredie, veľmi čisté, výborná obsluha, veľmi taká privetivá, taká ústretová. To prostredie si priamo pýtalo, aby si tam sadol a počiloval. Ľúbilo sa mi to tam a určite, keď pôjdem do Dunajskej stredy, tak sa zastavím. Určite aj tam. Dáme mi 9 bodov. A iba preto, lebo no. 10 bodov by som chcel dať tejto poslednej reštaurácii. Villa Rossa. Kde varia ešte trošku lepšie. Lepšie som sa cítil, ako keby v tom prostredí na tom štadióne. Ale toto je viacej, čo sa týka gastronómie alebo nejakého gastronomického zážitku na trošičku vyššom leveli a preto by som chcel, aby vyhrala tá Villa Rossa. Napríklad pre mňa, úplne osobne, však kuchnite sa, ak vypadá. My sme tam došli a to je jak pas na oko. Bam!
všetci prestali jesť a kúkali na nás. A ja som nevedel, že čo vám povedať, že či sme došli na Karvinu nekému, lebo všetci boli tak akože veľmi slušne oblečení, tak až frakovo. Jeden pán vyslovene po nás zazeral. Proste nechápal, že čo to tam proste, že čo to dovoluje. Od hnusný b***ány, tlstý, špatný. Ešte aj to si myslel. No ale potom nás zebrali bokem, že poďte, že pre takýchto potom, jak vy, že tu máme taký saloníček, poď, páči, sadni, že si tuto. Tak sme si sadli a sedeli sme v tichu. Že to ma tam tak, ten môj zážitok, to trošičku tak degradovalo, ale to jedlo, čo sme dostali a v jakom sme ho dostali podanie a kto nás obsluhoval a ten celkový servis, to vyvýšil na úplný vrch všetkého. Proste bolo to topka a ja by som chcel zásteru dať pre tento diel im. Tieto prevádzky ste mi všetky napísali na môj Instagram. Čiže sledujte tie Instagramy, pridávajte Instagramy a my to budeme robiť tak, jak nám poradíte vy. Odovzdali sme ďalšie ocenenie v ďalšej Street Food Show. My vám ďakujeme veľce pekne, že kúkate tieto relácie až do samého konca koncov, to znamená, že až potiaľto. Keď to budete robiť naďalej, čaká vás dlhý, blahobytný život, plný penazí, entuziasmu, pohody, šťastia a penazí. Ešte, penazie sú dvakrát, ale to je dobré. Keď do Instagramu napíšeš, že street food, tak ti vybehne rámeček, s ktorým môžeš nakamerovať alebo natočiť niečo, čo je pre teba vyhrocené. Jedno, či to je vypražané líčko, kachnace, ve Villa Rosa, alebo keď proste sa natočíš selfiečko, že hladkáš hrbatého, proste to zaves a označ mňa, Starty Daba Juraja, my to určite prezdieľame. Dole pod videom je link, na ktorom sú uvedené všetky prevádzky, ktoré sme navštívili a koľko sme im dali bodov a jak sme ich ohodnotili. A máme pre teba už doskladnené merče. Kúpuj si merče, obleď si merče, vyzleď si merče, oper merče, potom kúp ďalšie merče. Toto je nová výmoženosť, keby si chcel už teraz kúknúť to, čo vyjde budúci týden, normálne. Klikneš si to sem. Ideme do menko, že? Ha, šup, šup.